No, takže ďalšie video, čo s tým? Teda chceme to troška natiahnuť. Ja už to mám vyskúšané v tom predchádzajúcom profile, teda už som si ho raz celý tento profil nakreslil. Máme tu takú veľmi dobrú funkciu, možno sa na ňu pamätáte niekto, a to je zmena pomeru. Hej. Zmena pomeru, to je práve tu, kde je kopírovanie a tak ďalej, tak tu nájdete takéto, že scale. Hej. Taký bodkovaný či čiarkovaný malý obdĺžniček ide do takého modrého plného obdĺžnička. Hej. No, ja tu už mám nejakú scale mierku a vy v prvom rade čo urobíte, čiže my si chceme tieto teraz natiahnuť, zväčšiť ich mierku. A ja som vám tam napísal strašnú blbosť, že 5:1, teraz som si uvedomil, som to mal fixované, čiže to má byť 10:1, takže ja vám pošlem ešte raz tento print screen, toto PDF-ko. Dobre, no, tak však budete pozerať aj toto video, však sa z toho vysumárite. Dobre, má tam byť 10:1, ja som si to už skúšal. Čiže my môžeme, vďaka tejto funkcii dokážeme zvlášť v x-ovom a y-ovom smere zmeniť mierku kresby, hej, pomer kresby. Čiže my si v prvom rade rozklikneme tento zámok a ja to už mám vyskúšané, čiže y budeme meniť, x chceme, aby ostal, x je vodorovná os. Áno, toto chceme zachovať, tieto staničenia, nechceme ich zväčšovať, čiže x si zmeníme na, teda necháme 1 meter, a y-novú mierku, to znamená tieto zvislé čiary, si dáme, ja som si to už skúšal, dáme to na 10 metrov, hej, alebo 10 krát. Áno. No, a teraz jednoducho prídem sem a potvrdím, hej. Kliknem na prvok, potvrdím, hej. Kliknem na prvok, potvrdím. Tak, a mám to, hej. Kontrolne, tá stredná bola, tuším, 60,8, hej. Čiže 6,080 to má, áno. 60,8 cm, teraz to má 6,08 metra, ešte raz. Hej, zmeral som vzdialenosť medzi bodmi, to už poznáte. Dobre, takže máme to natiahnuté, mám to vo vrstve poradnice, ďalšiu vrstvu nakreslím si ten samotný priečný profil, čiže čiaru, dám si pozdĺžný profil AB, čiara, hej, a spojím to čiarou. Dobre. Čo si tam ešte dám? Dám si tam krúžky, môžem to dať do toho ďalšieho. Pozdĺžný profil AB body. Dám si tam krúžky a dám si polomer, nie diameter, ale radius. Krúžky budú prázdne, čiže area solid, fill typ known, žiaden, a polomer, už to mám tiež vyskúšané, si dám 0,1 metra, čiže 10 cm. To je také, nie sú veľké tie krúžky a zároveň tam vidno, že tam niečo je, hej. A si ich poprilepujem. Tak, dobre. Dobre, čiže to máme tieto poradnice. Keď sme pri poradniciach, tak poďme na to. Poďme vlastne si pozrieť, čo tu máme, čo som tu robil, vlastne tie nadmorské výšky, kde sú napísané, hej, tuto vám to ukážem teda priamo v tom MicroStation, čiže mám tu nejaké nadmorské výšky, teda tých bodov nie nejaké, a oni sú vlastne v tých poradniciach vpísané, s tým, že tá poradnica pod nimi je vymazaná. Urobíme to veľmi jednoducho, ešte asi zopakujem sám, lebo si už nepamätám, ako ďaleko som to dal, 1,50 m, dobre, 1,5 metra. To je jedna poradnica a tá, respektíve tam začína medzera a medzera má 2,40 m, čiže 1,5 metra a 2,40 m som to dal. Malo by sa tam mestiť, tie texty mali by sa tam mestiť. Čiže idem, však tu aj som, čiže toto si zavriem. 2,40 a 1,50, dobre. Čiže opäť, čo najjednoduchšie to urobím, použijem opäť tú rovnobežku, move parallel, hej. Pravda, že prosím vás, tu musíte mať, že make copy, to som vám zabudol povedať, ale dúfam, že na to dojdete. Hej. Make copy v tom predchádzajúcom videu, hej. Čiže urobiť kopiu. Dobre, no, však skúšajte. Dobre, čiže dáme z distance 1,5 metra, áno,
Enter, aby mi to tu neblikalo v tom riadku a presuniem o 1,5 metra. Teraz dám distance 2,4 metra a presuniem o 2,4 metra. Dobre, čiže mám to nachystané. Môžem ísť písať tie texty. Čo sa týka textov, buď ich budete opisovať, alebo... Dobre, ukážeme si takúto jednu vec. Pozriem, koľko máme hodín. 5 minút. Dobre. Aby ste si ušetrili, tu máte len 4 nejaké body, 3 body, hej, 3 výšky nadmorské. Hej, to je ten čo? To je ten pozdĺžný profil. Ale pri tých priečných profiloch tam tých výšok budete mať viacero. A teraz, aby ste nemuseli vy všetko jedno si pamätať, každé jedno číslo, my vieme kopírovať z Excelu. Áno? Z Excelovej bunky vieme prekopírovať text do MicroStationu. Áno? Priamo do toho vkladania textov. Ale keď sa pozriete, dobre, idem sem, neváčný ťah, sem keď kliknem na tú bunku, tu je vzorec. Čiže takú vec, čo ste už asi robili, vložím si sem jeden stĺpec, čiže kliknem hore na lištu, vložiť stĺpce, neviem, jak je to v Microsoftovom Exceli. A teraz dáme, že prekopírujem si tieto 3 číselka, dám, že kopírovať a dám, že prilepiť špeciálne, asi tuším, tak je to v Microsoftovom Exceli, ale ja tu mám, že vložiť a ja si dám, no, mal som to dať inak vložiť, čiže ešte raz dám, že vložiť inak, tak, pardon, a dám si len, že čísla, áno, čísla, OK, dobre. Výborne, teraz už tu mám čísla a môžem tie čísla pekne kopírovať. Čiže v riadku si ich vyznačím, aby som to nemusel si pamätať a preklikávať a náhodou sa pomýlim. 615,714 je prvý. No a teraz si dám vkladanie textu. Ale pozor, musím meniť ešte, čo? Ešte vrstvu si musím zmeniť profil AB nadmorskej výšky. Dobre. No, idem vkladať text, čiže výška písma by sa mi nemala meniť. Čiže tu už mám okno na texty a sem si dám, kliknem do ňoho a Ctrl V. Pravda, že on mi to takto galibne vlastne vloží a to nevadí, ja takto dám delete, hej, vymažem to textové pole. No a takisto zarovnanie mám, všimnite si, stred center, áno, čiže musím si zmeniť, alebo vrch, center, vrch, tak, a musím si zmeniť na left center, hej, opäť, keď sa sem priblížim, všimnite si, znova by to bolo nalepené, čiže vojdete do textového pola a vložíme tam jednu medzeru, medzerníkom, áno, no, a vyzerá to dosť dobre, tak to si myslím, nie, už ďalšiu medzeru nebudeme vkladať. Dobre, dáme takto. Všimnite si, ten fond je iný, áno. Môžete ho zmeniť tu, alebo ho potom meniť naraz. No a môžeme ho tu zmeniť. Môžeme tu zmeniť, hej, a dajme si, že aj táto šikma varianta, hej, italic. Dobre, čiže toto. Tú zmenu textu teraz o chvíľočku, ďalšom vám ukážem troška inak, tie ostatné dáme normálne tým timesom a potom to na záver všetko zmeníme, lebo pre vás, aj keď budete robiť tie priečné profily, tak lepšie to bude potom naraz zmeniť. No dobre, ale 9. minúta, čiže ja by som to teraz pauzol a v ďalšom videu teda budeme pokračovať.